No a tu je nádherný pohľad už zvonka. Pôvodne samozrejme je to Kráľovský palác a neskôr múzeum, kde sa nachádza viac než 45 000 umeleckých diel. Svetoznámych napríklad Mona Lisa a iné. Delí sa to na egyptskú, rímsku, francúzsku, islamskú, mezopotámskú, grécku, rímsku časť. Naozaj tie časti sú tam veľa a je to obrovské, ale stratí sa tam, nestratíte. Aspoň dúfam, lebo ja som sa tam stratil dvakrát, ale vždy som našiel cestu späť a našiel som to, čo som chcel. Tak tu je tá grécka časť, kde môžete vidieť sochy, Atény a iných bohov. Tu môžete vidieť aj staroveký diel sveta, ktorý už bohužiaľ nestojí. Maketu a tu krásne plafóny, ktoré som veľmi obdivoval. Naozaj prepich to bol. Umelecké diela pre mňa sú aj tie plafóny. Potom po schodoch som sa vybral na ďalšie časti, a teda na grécko-rímsku časť. Tie grécko-rímske časti ma najviac zaujali tie plafóny vyzdobené, ale tie boli naozaj bohato vyzdobené. To sa mi veľmi zapáčili. Potom som sa presunul také časti, kde boli len obrazy a Mona Lisa je tu. Tam sa nedalo dostať, vidíte sami, koľko ľudí tam bolo, takže len takto z diaľky. No a tu som sa presunul už na ďalšie miesto a to môžete vidieť ďalšie umelecké diela, napríklad dobitie Bastily a iné. Ja som si pozrel tie umelecké diela len tie najznámejšie pre mňa a čo boli zaujímavé.